O aktuálnych problémoch a rozhodnutiach v župe informovali poslanci Nitrianskeho vyššieho územného celku Imre Andruško a Őrs Orosz na tlačovej konferencii začiatkom týždňa. Okrem iného hovorili aj o tom, ako sa zmenila podpora zakladania praxe lekárov. V predchádzajúcom volebnom období bolo prijaté všeobecne záväzné nariadenie, ktoré podporovalo lekárov v troch kategóriách. Mohli sa oni teda uchádzať obvodní lekári, pediatri a stomatológovia. Rozpočet tu predstavoval približne 200 000 eur a v minulom roku bol aj prerozdelený. Na našu veľkú radosť ich získalo aj niekoľko ľudí v Komárne. Tento rok sa zastupiteľstvo VUC na žiadosť predsedu rozhodlo túto sumu podstatne zvýšiť. Rozpočet predstavuje 480 000 eur. Práve sme prijali nové všeobecne záväzné nariadenie, ktoré rozširuje okruh žiadateľov okrem lekárov pracujúcich v týchto troch kategóriách aj na špecialistov. Granty žiadané na činnosti v oblasti cestovného ruchu a kultúry boli vyhodnotené a schválené, takže so žiadateľmi sa môžu podpísať zmluvy. Nyilván mindenkinek szeretnénk a teljes összeggel megfelelni, de erre sajnos... Samozrejme, že by sme chceli uspokojiť potreby všetkých v plnej výške, ale v súčasnej ekonomickej situácii to žiaľ nebolo možné a finančný rámec, ktorý mohla župa na tento účel vyčleniť, bol oveľa menší ako v minulom roku. Avšak v jednom z pilierov podpory v oblasti športu z našej žiadosti na manažment talentovanej mládeže zostalo vyše 200 000 eur. Tie sme teda opätovne prerozdelili a použili na podporu prioritných podujatí, prioritných akcií. És kiemelt rendezvényeket, kiemelt eseményeket támogattunk belőle. Nitriánsky samosprávny kraj na základe rozhodnutia poslancov predĺžil zmluvu so spoločnosťou Arriva, ktorá zabezpečuje osobnú cestnú dopravu. Ako odznelo, mohlo by to byť výhodné aj z ekonomického hľadiska, pretože v nasledujúcich rokoch by mohlo dôjsť k výraznému zvýšeniu cien. Teraz sa správna rada na žiadosť úradu rozhodla predĺžiť zmluvu na obdobie od roku 2026 do roku 2030. Treba zdôrazniť, že Arriva v posledných rokoch vynaložila desiatky miliónov eur na obnovu svojho vozového parku, takže do prevádzky bolo uvedených niekoľko nových autobusov a napríklad bola zrekonštruovaná autobusová stanica v Nitre. Spoločnosť teda mala výdavky, tak sme to tak uznali a zmluva to umožňuje, že zmluvu VUC predlží o 5 rokov, takže až do roku 2031 bude Arriva zabezpečovať verejnú dopravu medzi obcami. Rozhodlo sa tiež o udelení ceny Nitrianskeho samosprávneho kraja. V tomto roku túto poctu získajú traja ľudia, medzi nimi aj vážený občan nášho mesta. Az utóbbi három évben elmondhatjuk, hogy végre olyan példaképek is. V posledných troch rokoch môžeme povedať, že konečne môžeme postaviť na piedestal vzory, ktoré sú dôležité pre nás, pre južné regióny, pre maďarskú komunitu. V minulom roku získal ocenenie profesor Sándor Albert, ktorého navrhla naša zastupiteľská skupina. A tento rok to je doktor Pál Viola, neurológ na dôchodku, zakladateľ a bývalý predseda Združenia absolventov gymnázia v Komárne, ktorý sa práve dožíva 89 rokov. Bude laureátom tohto uznania a ja by som chcel aj touto cestou pánovi primárovi srdečne zablahoželať. Főorvos úrnak ezúton is szívből gratulálok.